Kota Mária, ubrblaný slimák Leo. Tak toto je zasa čo? Keby som tušil, že taška do školy bude vážiť viac ako ja, tak sa bachnem na Maroda. Škola, škola, blá, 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 každý deň to isté. Pomaly v nej trávime viac času ako doma. Vôbec nechápem, že posledné 3 dni som nevymeškal. Ale už ďalej ani krok. Som unavený. Neviete mi náhodou vysvetliť, prečo vláčim každý deň svoj dom so sebou? Tuším, ho dám na mesiac do prenájmu. A potom si zajdem k moru. Len je do Francúzska. Ešte, že čo? Určite by si so mnou urobili ranajky. Musím si vybrať krajinu, kde si nás vážia. Len kde takú nájdem? Trocha oddychu by mi neuškodilo. Škola, škola. A keby nie škola? Povede nám na čakajú rôzne krúžky. Normálne už nevládzem so slizom. Klavír, gitara, spev, tanec. Kto ma na to všetko nahovoril? Rodičia si myslia, že sa dostanem do superstar. Stretnúť sa s Háberom, to radšej zajdem do fitnesska. Do fitnesska som chodieval hlavne kvôli babám. Mali zadky ako pomaranče. Chceli pochudnúť, či čo. A mne by troška neuškodilo. Musím do tašky nakúknúť, prečo je taká ťažká. No nevravím, zema, kde je agmatika, slovina. A kde je šalát? No prečo by nie? Zasa nám nešanujú. 10. v ťahu. To mám byť zasa celý deň hladný. Už viem, kto to má na svedomí. Šlohol mi ju Filo. A že vraj, kámo, požič mobil. Som to ale zvok. Fajnovúčky, syri, šalátu, je... Radšej si zaseknem do jazyka. Prečo si nezobral prírodopis, jebis? To by som sa mu dokonca poďakoval. No veď počkaj, vypečiem s tebou. Zavriem ťa cez prestavku na vece. Taký sobľoš. To nedávna cíkal do plienok a teraz... No to by ste ho museli vidieť, aby ste mi dali za pravdu. Viete čo? Dohodneme sa. Zajtra ma čakajte pre zahradkou a ja vám prinesiem ukazety jeho fotku. Teraz musím rýchlo odísť. Teda, ak dokážem bežať. Hľadajú ubrblaného slimáka, ale to ja nie som. Ani náhodou, ani náhodou. Čo si o to myslíte vy, milé deti? Dobrú noc, pekné sníčky.